Ešte raz 6. novembra 2021, môj najobľúbenejší javor. Nie na Javornickej ulici, ale na Magúrskej ulici a tu blízko býva Maja na Krivanskej a tento strom je vždy zelený. Väčšina javorov vyzerá už takto. Tu u nás, v týchto našich zempisných šírkach Banskej Bystrice, ale tento bol vždy zelený, ale všetko má svoj koniec, aj toto teraz skončí, toto lístie padne a takto to vyzerá na našej ulici, blízko nás a tu už mi je jasné, že vegetačné obdobie končí a treba si užiť tie krásy tej jesene, pokiaľ je to možné a neviem, či to bude ešte možné pár dní, tak zatiaľ takto vyzerá takto a lúčim sa s týmto stromom s vegetačným obdobím.